Dobrý deň, vítame vás na našom YouTube kanáli. Môžete tu vidieť rôzne videá, napríklad videá z televíznych relácií o bývaní, kde sme sa podielali na prestavbách interiérov, videá o našich modeloch alebo reportáže z rôznych televíznych relácií. Ak sa vám bude náš YouTube kanál páčiť, budeme veľmi radi, ak kliknete na červené tlačítko odobrať.